dneska vás vítam na takej špeciálnej triednickej hodine. Hodine, kde budeme pečatiť našu triednu knihu. Takže ja to nebudem samozrejme nejak zdržiavať, tento slavnostný akt, každého chceme mať za sebou. Ja by nás nikto neskúšal, mohli sme sa pripravovať na našu stužkovú slávnosť. Takže ja by som iba naozaj v stručnosti vás chcela pochváliť, ako tie prípravy zatiaľ fungujú, ako nám idú a hlavne, že teraz vlastne testujeme takúto našu kolektivitu, lebo viete, že v iných triedách sa rozhádajú, nefunguje to tak, ako by si predstavovali a u nás zatiaľ sme sa s tým ešte nestretli. Čiže tým, čo pracujú o mnoho viacej, ďakujem o mnoho viacej, tým, čo menej, aj tak, ale hlavne, že držíme ako tým. Takže poďme na to. Pozor, pozor! V priestoroch školy bola nahlásená bomba. Okamžite opustite budovu školy. Opakujem. V priestoroch školy bola nahlásená bomba. Opustite budovu.